nie je stále aktívnym športovcom, ale so športom je stále spojený. Určite áno. Asi by bolo vhodné pomenovať ten šport, pravda. Áno, ďakujem. Takže... tak futbal alebo hokej. Pomenovať... A ja by som dal hokej. Hokej je dobrý typ. Je to bývalý hokejista? Áno, aj bývalý hokejista. Tréner alebo rozhodca ešte? Mm-hmm. Je to tréner? Áno. A je to tréner taký až, že teda by sme ho ale že mali poznať? To si píš. Julo Šupler. No aj mne to napadlo. Povedzme, keby napríklad teraz bol mesiac júl, tak sa veľmi podobá na jeho prvé meno. Tak som skúsil. Áno? Áno. Dámy a páni, pán Julius Šupler. Áno! Dobrý večer. Pekne vás vítame. To bolo rýchle. Pán Šupler, ale načo tie protesty, že už nie som spojený s hokejom, veď celé Slovensko si vás s tým hokejom spája. Vy sa neviete len tak odstrihnúť od toho. Dá sa to vôbec? To teda nie, ale tú reláciu vašu sledujem viac jak hokej. Každý raz. Už ste prišli do toho štádia, to nás teší. Ne, lebo ja tu vidím dobrých vysokú... hráčov. Tiež máme dobrý, tretiny. Ale vidím v nich, že majú vysokú školu logiky. To majú. Vysokú školu pedagogiky. Tak sú nedoštudovaní vo všetkom, čo ste nevali. Ale to je niečo úžasné, čo oni dokážu, jak vedia. Ale poďme sa baviť o vás, čo je úžasné, lebo vy ste toho dokázali veľmi veľa. Veď vy ste vyťahli slovenský hokej z toho... Bahna. No. C skupina, teda na kvality. Slovenského hokeja to bolo bahno. Teda. Tak už, ale bolo aj Dčko. Bolo nebezpečné, že sme v Dčke, že budeme no, ale tam sme... z Afriku, že budeme rávať. Ale... Viete si predstaviť, že by sme prehrali s Afrikou zápas? Čo, by, čo, čo sa môže stať potom na Slovensku? Viete čo, všetko je možné. Ha? Dobre, a vrátili by ste sa z toho zápasu domov? Už nie. To by ma ani manželka, dcera nepustili to určite. Vy máte teda obrovské zásluhy na tom, že z C kategórie do B kategórie, z B do A a potom ešte olympiáda a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Ja si veľmi vážim jednu vec, že ste si na mňa spomenuli, lebo tak. To je to veľká... bola iba otázka času. A ja si to veľmi vážim a na pamiatku to som pre každého z vás donesol nejakú takú malú pamiatku. Ja čumím jak puk. No. A ešte aj s venovaním, takže... Ďakujem. A z toho sa veľmi teším. Tieto puky ľad nevideli, ale zas, ktorý puk môže byť v Čekyho vitrínke? Iba tento. Iba tento a držím práve tvoj. Vieš, preto. Pán Šupler, viete, čo ma vždy zaujímalo? Teraz sa budem pýtať tak nehokejovo, lebo samozrejme tie úspechy tam sú. Keď tréner príde trénovať do zahraničia, neovláda jazyk, nepozná hráčov, ako vyzerá prvý tréning? Viete čo, na to sa musí človek pripraviť. Ja som sa 15 rokov učil rusky a prišiel som tam a som rozprával slovenský s ruským prízvukom a oni vôbec nerozumeli. Ja som zutekal z strednej školy kvôli angličtine a som sa začal učiť, keď som mal 38 rokov. A dobehla vás. Ako to vnímajú tí hráči? Prídete zo Slovenska, do Ruska dajme tomu, a zrazu tí chlapci vás musia rešpektovať nejakého Šuplera zo Slovenska. Jednoducho, viete. Šup, v šatni sa to vysvetlí. Začneš rozprávať po rusky, potom začneš anglicky, no a keď nič nefunguje, tak začnete nadávať a hrešiť po slovensky a zrazu začne všetko fungovať. A to už potom ide. A manželka chodievala s vami bežne na tieto vaše zájazdy? Pred týždňom sme mali výročie 50 rokov toho, čo sme spolu. Wow. Za odmenu som kúpil zájazd do zahraničia, kde o tom sa nehovorí, že kde je, ale 7 hodín sme leteli. Vám poviem, že cestovala za mnou, ale dlho nevydržala. Jedine v Spojených štátoch. Tam bolo fajn. A... Ale základná vec, prečo sme tak dlho vydržali, ona sa bude hnevať, tam sedí v aute.
Vy ste ju nepozvali ani do štúdia. Nie. Na trestnej lavici zostala. Lebo sme pricestovali v noci z Omsk, no tak z Ománu. A ona je tak zaspata, že určite spí. Dá sa potešiť. Tak, tak nám vyzeral aj ten manželský život, preto sme tak dlho vydržali. Viete, čo je super? Ale sme boli od seba. Super je, že ste nám nechceli povedať, kde ste cestovali na dovolenku, ale odkiaľ ste prišli, to ste nám povedali. To bolo... Super. Nech si manželka pospí. Želáme vám veľa zdravia, veľa úspechov a nech ste stále takýto pohodový, vtipný a usmievavý človek. Julius Šupler, náš Tainios. Ďakujeme veľmi pekne aj za to, čo ste urobili pre šport na Slovensku. Ďakujeme veľmi pekne aj vám za dnešné inkognito. Vidíme sa aj na budúce. Krásny večer. Máme puky. Čím sa to je? Ja som chcel navrhnúť, že keby boli tie puky biele. Díky. S príbalovým letákom. To by bol väčšie na pinák. To bol väčšie na pinák. Hľadali by puk. Kde je puk? Ja tu je, mám ho. A teraz dám ránu. Môžem vám odložiť do šatne. Dobre, Teres. Ale musíš chytiť. Končom v zuboch. Ting. A prídi potom do šatne, keď budeme mať zakázané uvoľnenie. Tominko, o tri? O tri? Nefunguje to zas.